Dnes tu máme vyhodnotenie našej súťaže Šeruj a vyhraj. Súťaž prebiehala v mesiaci december. Na našej facebookovskej stránke ste mali možnosť vidieť a zdieľať príspevky. Čím viac ste ich zdieľali, tým väčšiu šancu máte dnes vyhrať. Žrebovanie bude prebiehať nasledovným spôsobom. Máme tu špeciálne karty, z ktorých šarmantná asistentka po zamiešaní jednu vyžrebuje. Aké číslo vyťahne, v tomto prípade dajme to môže byť 4, toľkokrát refreshneme náš program, ktorý bude náhodne vyberať mená zo zoznamu. 1, 2, 3, 4. Výhercom by sa stal Stanley Tamarin. Teraz ideme na ostro. Zamiešam ich troška. Poprosím šarmantnú asistentku, aby jednu kartu vyťahla. Číslo 4. Takže 1, 2, 3, 4. Výhercom sa stáva Palikiš. Gratulujem. Druhý výherca. Číslo 9. Takže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Takže gratulujeme Marekovi Jurišovi. A posledný výherca. Číslo 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Gratulujem Matleetovi. Takže všetkým výhercom ešte raz gratulujeme. Poprosím, aby nás kontaktovali cez súkromnú správu na Facebooku. Vaše výhry si môžete prevziať v našich predajniach Muničák. To je od nás všetko. Ďakujeme pekne a pekný deň. Majte sa.